Sestrička, nie si hladná? Áno, som. Deti, máme papanie. Ja, už ideme, sme veľmi hladní. Napome. Wow, mami veď vie, že to nemám rada. Ach jo. Dobre, urobím niečo iné. Ale ja to milujem. Posadať detičku. No maminka ide robiť papanie. Mne sa ti páči, mne sa ti páči, mne sa ti páči. A mňam. Mňam. Dobrá pizza. Poďte sa hrať. Hihi. Pa.